Bitcoin na cene 60 800 dolárov, keď to zaokrúhlim, je v pluse 2,7% za posledný deň a vyše 7% za posledných 7 dní. Vítajte pri dnešných stredajších kryptoráňakách, ktoré na rozdiel od tých predošlých dvoch v tomto týždni sú teda v znamení rastu ceny BTC. Posilňovala aj kryptomena Ethereum, ktorá spravila raz o 2,8% a za posledných 7 dní je v plus 9%. Medzi ostatnými altcoinami vidíme ešte výraznejší pohyb Toncoinu, keď hovoríme teda o tých veľkých, ktorý spravil okolo 6% rast a za posledných 7 dní je Toncoin v púse vyše 16%. A toľko asi k cenám. Pokiaľ ide o ceny a ten pohyb BTC, ešte by som určite zmienil, že do značnej miery to mohlo súvisieť aj so včerajšími správami, ktoré sa týkali vývoja inflácie v USA, pokiaľ ide o veľkou obchodnú infláciu, tie totiž boli lepšie, než sa čakalo a naznačuje to teda, že tá inflácia ide dole, ale dnes doplnia tieto data ešte data o spotrebiteľskej, čiže tej najkľúčovejšej inflácii, mediálne najznamejšej. A akcie trhy v USA posilňovali po zverejnení tej veľkoobchodnej a dnes budú veľmi citlivo reagovať na tú spotrebiteľskú infláciu. A to sa môže rozhodne odzrkadliť aj na tom, ako sa bude chovať BTC. Takže sledujte aj globálne financie, sledujte aj druhú rubriku trhy dnes. Na tomto YouTube kanáli určite sledujte portál FT News Ska, kde nájdete najčerstvejšie dáta týkajúce sa tej inflácie aj dnes hneď potom, ako budú zverejnené. Mimo to... si teraz zhrnieme samozrejme aj všetky ostatné správy z kryptomenového trhu. Fear and grid Index je aktuálne na úrovni 30 bodov zo 100, čo znamená, že na trhu je naďalej strach, hoci nie taký výrazný ako neviem predtým. Obdobie strachu pre dlhodobých investorov je však zatiaľ minimálne to tak zatiaľ vychádza podľa rôznych matematických prepočtov ideálne obdobie pre kúpu Bitcoinu. Bitcoinový ETF sa včera opäť darilo, aj keď teda nevideli sme žiadne výrazné prílivy, ale skončili v kladnej bilanci 39 miliónov amerických dolárov. Rovnako vkladný bilanci skončili aj v pondelok. Ethereum ETF taktiež druhý kladný deň v tomto týždni v pluse, tentokrát 24 miliónov po 5 v prvom obchodnom dni. Takže bitcoinové aj Ethereum ETF začali tento týždeň tým správnym spôsobom, aj keď tie prílivy zďaleko, ne, zďaleka, hlavne v prípade tých bitcoinových, nepripomínajú tie najvydarenejšie dni týchto ETF e, historicky alebo aj napríklad v porovnaní s minulým mesiacom, kedy sme tam videli dosť výrazné prílivy dené aj v hodnotách vyše 100 miliónov amerických dolárov. Bitcoinové ETF majú čoskoro tendenciu mať pod kontrolou viac, teda ich emitenti bitcoinov než samotný Satoshi Nakamoto. Zatiaľ tá priemerná mesačná akumulácia predstavuje okolo 37 000 bitcoinov a už teraz správcovia bitcoinových ETF spravujú bitcoiny o počte vyše 909 000, čo je viac než 55 miliard amerických dolárov. No a Satoshi Nakamoto, záhadný tvorca bitcoinu, jeho totožnosť nepoznáme, ešte sa k tomu inak dneska vrátime. Má podľa odhadov alebo málo, ťažko povedať, nevieme či žije alebo žila, alebo či má ešte k ním prístup okolo 1,1 milióna bitcoinov, on s nimi samozrejme nehybe a od roku 2011 vlastne o ňom vôbec nič uh, nevieme ani predtým sme jeho totožnosť nepoznali, ale aspoň robil nejakú digitálnu stopu v rámci bitcoinových for. Odtedy ani to. Každopádne vyzerá to tak, že ten trend u tých ETF na bitcoin je taký, že čoskoro budú mať správcovia bitcoinových ETF pod kontrolou ešte viac bitcoinov než samotný Satoshi. Taký BlackRock ako najväčší správca bitcoinových ETF v súčasnosti má pod kontrolou už okolo 347 tisíc bitcoinov. Určite vás zaujíma informácia o tom, že sa udial ďalší presun bitcoinov, ktoré súvisia s burzou Mount Gox a distribúciou bitcoin z Mount Gox ich uh, veriteľom tejto zbankrotovanej kryptomenovej burzy. Uh, najnovšia transakcia mala hodnotu okolo 2,19 miliardy dolarov a ide zrejme o Bitcoiny, ktoré napokon pristanú na burze BitGo, uh, ktorá má byť poslednou takou veľkou burzou, ktorá ešte nedistribuovala tie Bitcoiny potom tým koncovým veriteľom tejto uh, burzy. Každopádne už 67,7% tých bitcoinov, ktoré mali byť distribuované tým veriteľom, už bolo distribuovaných a my sme na tej cene bitcoinu podľa mňa nevideli ani nejaký výrazný vplyv týchto presunov. Mnohí sa toho báli. Ja osobne si myslím, že to najvýznamnejšie, pokiaľ ide o vplyv Mt. Gox na cenu bitcoinu, sme videli už predtým, ako došlo k tej distribúcii, že zašírili tie poplašné správy, ako negatívne je to ovplyvní tú cenu. Lebo tá distribúcia začala na kraken zhruba približne pred mesiacom, potom sa pridali ďalšie burzy a za 30 dní je Bitcoin minus 3,3%. A dokonca keď začala tá distribúcia tých prvých dňoch, sme videli aj rast ceny BTC, veď ono to stuplo k nejakým až 70 tisíc dolárom, až potom sme videli ten veľký crash minulý pondelok alebo z nedele na pondelok, ale to súviselo s tým veľkým vyplachom na Wall Street, potom ako Buffett oznámil, že predáva akcie Apple, potom ako prišli z leda tá z amerického trhu práce, potom ako sa začal riešiť jen Carry Trade, všetko sme si to vysvetlovali v tej rubrike Trhy dnes a sme veľký, veľký výplach na Wall Street. Ale to nie je nie, niečo, čo by vtedy určite súviselo s Mount Gox. Ak by sme v prípade Mount Gox videli nejaký vplyv, tak by tam bol nejaký jasný trend alebo nejaké on-chain data, ktoré by potvrdzovali, že vo veľkom tí veriteľia predávajú tie bitcoiny. Nič také sme tam zatiaľ nevideli. Takže samozrejme, tí veriteľia Mount Gox, ktorí sa dostali k tým svojim bitcoinom, niektorí predávali, niektorí predali časť toho, čo dostali a niektorí proste nepredávajú a hodlujú. Ale to, čo malo mať vplyv, na cenu bolo podľa mňa skôr to negatívne, nie FOMO, ale food, čiže tá poplašná správa, ten strach tých investorov, špekulantov, že tento fundament bude mať negatívny vplyv na cenu Bitcoinu. A aj tie on-chain data z posledných týždňov, ktoré som vám spomínal, skôr ukazujú, že ak aj sa tam niečo také dialo, tak skôr tí veľkí hráči využili ten poklesený Bitcoinu na ďalší dokup. Aspoň to naznačovali on-chain data z predošlých týždňov. Každopádne, za posledné dva dní musíme to priznať, sa udiali aj transakcie, ktoré nevyzerajú na prvý pohľad príliš optimisticky. Totiž presúvali sa bitcoiny, ktoré sa nehýbali naozaj veľmi dlho, napríklad 29 tisíc bitcoinov, ktoré sa nehýbali dlhšie než 4 roky, vyše 18 000 bitcoinov, ktoré sa nehýbali dlhšie než 2 roky a menej než 3 roky a polo sa tiež vyše 2300, takmer 2400 bitcoinov, ktoré sa nehýbali 3 až 5 rokov, čo môže samozrejme naznačovať určitú neistotu na trhu aj medzi dlhodobými držiteľmi Bitcoinu. Teraz je len otázkou to, že či tieto presúdny súvisia s nejakými konkrétnymi entitami, ktoré z nejakých dôvodov robia transakcie, alebo ide o nejaký trend. Ak by malo ísť o trend, určite by toto proste muselo pokračovať a byť potvrdené aj v ďalších nasledujúcich dňoch a týždňoch. A ak by sa potvrdilo, že dlhodobí držitelia a Bitcoinu naozaj vo väčšom robia transakcie a zbavujú sa svojich Bitcoinov, nebol by to dobrý fundament. Každopádne, analytická platforma Glassnode vo včerajšej analýze povedala, že zatiaľ stále tre sleduje trend, pri ktorom sa veľké peňaženky a dlhodobé akumulačné adresy vracajú k akumulácii. Takže ja to v žiadnom prípade nechcem zveličovať, je to nejaký trend z posledného dňa dvoch, že sa udeli takéto veľké transakcie bitcoinov, ktoré sa dlho nehýbali. E, aby sme potvrdili trend, potrebujeme na to v podstate ďalšie dôkazy, čiže nejakú dlhšiu škálu časovú, počas ktorej by sme videli jasne, že tie bitcoiny, ktoré predtým stáli nehybne, teraz sa vo veľkom presúvajú k tomu toľko. Mám tu ešte niečo zaujímavé aj pre fanúšikov Ethereum a ekosystémov postavených nad Ethereum, čiže tých druhých, druhých vrstiev. Udial sa totiž rekordný počet denných transakcií, viac než 12,4 milióna transakcií za jeden deň. Od úvodu roka priemerný počet transakcií na druhých vrstvách nad Ethereum stupolo 140% a výrazný vplyv má na to najmä protokol alebo teda druhá vrstva Base postavená nad Ethereum a memecoinová mania na Base. Na Base vstupol počet transakcií za posledných 6 mesiacov až o 700%, no a na tých druhých vrstvách nad Ethereum teraz je viac stablecoinov ako na reťasok Solana a Binance Chain. Okrem toho Ethereum zaznamenáva stabilné denné transakcie a klesajúce priemerné sieťové poplatky, čiže dá sa povedať, že v kombinácii veľmi pekný fundament pre Ethereum aj pre tie protokoly na druhých vrstvách z posledného obdobia, že proste, uh, ako by som to tak nejak povedal, to na čo je to určené, tak vyzerá to tak, že si to získava výraznejšiu, výraznejšiu uh, trakciu, aj keď, uh, ako som spomínal, je to do značnej miery podporované aj nejakou tou meme miniou, čiže opäť tým hlavne gamblingom alebo špekuláciami. Arthur Hayes sa vyjadril k tomu, kedy príde altcoinová sezóna. Povedalo, že v podstate očakávajú v momente, kedy Bitcoin prekročí cenu 70 000 dolárov a Ethereum cenu 4 000 dolárov. Myslí si, že tento rast by mohol byť podporený aj likviditou z amerických treasury bills, ktoré by mohli čoskoro priniesť nový kapitál na kryptomenové trhy. Solánu vidí na cenu okolo 250 dolárov, Bitcoin v tomto cykle aspoň na cene 100 tisíc dolárov. Každopádne tieto nejaké cenové predikcie, bez ohľadu na to, kto ich povie, treba vnímať takže jedným uchom dnu, druhým von, určite sa toho netreba nejak držať, keď si nastavujete nejakú investičnú stratégiu, že sa to naplní. Zaujímavou novinkou je to, že sa novinár, investigatívny novinár David Troy snažil zistiť u FBI, že či FBI náhodou nevie, kto je Satoshi Nakamoto, alebo že či FBI má nejaké informácie o tomto záhodnom tvorcovi Bitcoinu. Dostal v podstate takú odpoveď, že FBI to nepotvrdila ani nevyvrátila, ale uh, Troy upozornil na jedno zaujímavé tvrdenie v odpovedi od FBI. Citujem, Podal som žiadosť ako všeobecnú tému s plným kontextom, takže je to úrad a nie, ak to tvrdí v odpovedi, že ide o jednotlivca. Mojím zámerom nie je zistiť identitu za pseudonymom, ale skôr získať informácie, ktoré môže úrad mať o tejto téme. Čiže FBI, ak to správne chápem, odpovedala tomu trojovi v podstate, že nevie nič potvrdiť ani vyvratiť, ale odpovedala takú formou odpovede, ktorá pôsobí tak, ako keby v FBI tušili, že to je človek a nie, a nie nejaká organizácia. Samozrejme prilialo to len nejakým olej do ohňa, rôznych špekulácií, konšpirácií o tom, kto môže byť zahádny tvorca bitcoinu. Zostáva v platnosti, že poslednú digitálnu stopu za sebou nechal v roku 2011, kedy povedal, že ide sa venovať iným veciam a odtedy o ňom nič nevieme, jeho bitcoiny sa nehybú, sú tam teórie buď o tom, že je to niekto kto už zomrel, alebo niekto, kto v obavách o vlastnú bezpečnosť radšej sa zbavil Bitcoinu ešte v, tom skorom, v tej skorej fáze existencie Bitcoinu a vie, že už sa k nemu nemôže nikdy vrátiť, lebo by z toho mohli vyplývať veľké problémy. No a tiež sa špekuluje, že napríklad by to mohlo byť Halfiny, ktorý zomrel na ALS a to by nejak vysvetlovalo aj tú neaktivitu Satošiho. Halfiny bol vlastne prvý človek, ktorý dostal Bitcoinovú transakciu od Satošiho. Tých konšpirácií a teórií je mnoho a v podstate tá nová informácia od FBI len nejak rozvírila opäť tú tú vodu ohľadom toho, kto by to mohlo byť, ale nič nové sme sa v podstate až tak nedozvedeli. No a na záver ešte jedno upozornenie pre tých, ktorí majú kryptomeny na Binance, obzvlášť 15 kryptomen, ktoré budú na Binance delistované. Binance oznámila, že všetky ich konvertuje potom následne do stablecoinu USDC. Ak náhodou máte jednu z týchto 15 kryptomen na Binance a chcete udržať naďalej, treba, aby ste pred koncom tohto mesiaca si ich vybrali na vlastnú peňaženku, proste presunuli ich niekam inám, inak vám ich Binance konvertuje na USDC. Ide o kryptomeny Bitcoin Gold, Bitcoin Standard, HashRate Token, BitShares, District OX, uh, Growth Coin, Hedgic, Mobile Coin, Mom Monero. Upozorňujem na Monero, lebo to asi je v portfóliu viacerých z vás. Moneta, MultiChain, Naucoin, Sologenic, Spartan Protocol, Symbol a Tribe. Ešte raz upozorňujem, ak máte na Binance náhodou tieto kryptomeny a chcete ich mať naďalej, nechcete, aby vám ich Binance konvertovala do USDC, tak treba konať čím skôr, lebo budú delistované. Toľko na záver dnešných kryptoráňajok. Díky za like, díky za odber. Vidíme alebo počujeme sa opäť zajtra pri ďalších kryptoráňajkách a určite si pozrite druhú dnešnú rubriku trhy dnes, kde vám poviem čo nové na finančných trohoch. Čaute.